Každý dobrý seriál musí mať svoje negatívne postavy. A v každom dobrom seriáli sa ukáže, že svet nie je čierno-bielý a z negatívnej postavy sa vylúpne nakoniec celkom sympatická. Niekoho takého máme aj v seriálovej Nemocnici. Protekčný synček, doktor Srnčík. U nás bude teraz bez bieleho plášťa. Samozrejme, lebo je tu herec Dávid Dužák. Vitajte. Ďakujem. No, je to fajná postavička podľa mňa, pretože od toho, že na začiatku sme ho všetci mali v zuboch, sa to ukazuje, že je to celkom dobrý človek. Neviem, či to až tak môžem povedať. Ja si myslím, že áno. Do istej miery s ním aj súcitím, lebo má to doma ťažké a jednoducho prejavuje sa to u neho tým, že sa snaží maskovať, čo to s ním všetko robí, tým svojim niekedy pribublým humorom, ale ja jeho humor mám tiež veľmi rád. Takže... Taký vývoj v tej postave, to je niečo, čo má herec rád? Áno, určite áno, lebo tým pádom tam vznikajú nejaké kontrasty, že vlastne každý ten aspekt tej postavy je vlastne o to zaujímavejší. Čím väčšie kontrasty tam vznikajú, ja si myslím, že to je vždy zaujímavé pozerať. Pri tých nekonečne dlhých seriáloch, my sa tešíme z toho, že keď sa seriál udrží čo najdlhšie na obrazovke, ale tam musí byť problém pre herce, že vy koľko častí dopredu viete, ako sa tá postava vyvíja? To sa mení. Niekedy je to 5 časti, niekedy sú to 2, ale také celkové smerovanie nejaké je nastavené, aj keď napríklad scenáre ešte nie sú napísané. Čiže vy, keď ste išli do toho Srnčíka, tak ste už vedeli, že to nebude taký opľúvania hodný element v tom seriáli, že sa to vyvinie? Aj keď mňa ho bavilo hrať od začiatku, lebo ja si myslím, že aj takéto postavy treba. Takže áno, vedel som, že kam smeruje, ale nemal som problém ani s tým začiatkom. Zaujímavé je, neviem, či to môžem povedať, ale však nakoniec to trochu platí, že ste nováčik herec v postave nováčika lekára. Je to tak, že ste na začiatku svojej hereckej kariéry. Ja som si otvoril to tradičné CSFD. Tam veľa tých televíznych a filmových postav zatiaľ nie je. Áno. Je to tak, dá sa povedať. Síce v divadle hrávam už... a v divadlách hrávam už dlhšie, ale čo sa týka takého nejakého seriálového a filmového debutu, tak to vlastne všetko prichádza teraz. A prichádza to veľmi dobre, lebo ja som si všimol, že okrem úspešného doktora v úspešnom seriáli máte aj veľkú postavu v novom filme Krištof. Áno. A čo je vlastne veľmi, veľmi zaujímavé a veľmi sa tomu teším, že to všetko prichádza tak teraz, lebo Krištof a postava, ktorú som tam hral, je zase iná a je to iný projekt. Takže som rád, že vlastne sa to tak nejak pridáva, že je jedno aj druhé. Dobre, aby sme pridali tretie, tak veľká alebo veľmi očakávaná divadelná udalosť v Bratislave, Bowieho muzikál Lazarus. Áno. Tam ste takisto našli miesto pre seba. Áno, a to sme premiérovali pred niekoľkými týždňami a ja si myslím, že veľmi úspešne. Ja som veľmi hrdý na to, čo sme tam vytvorili. Je to skutočne magický muzikál, podľa mňa. Bowieho hudba je úžasná, aj keď ja osobne som nebol fanúšikom Bowieho predtým, tak teraz som si tie pesničky jednoducho zamiloval a som veľmi rád, že pán riaditeľ Kukura vlastne podporil vznik tohoto projektu, lebo je veľmi ambiciózny. Vy, keď sa dostávate do tých postav, chcete vedieť niečo viac? Teraz ste si napočúvali muziku, ale napríklad pri tom doktorovi Srnčíkovi, tam ste chceli aj niečo vedieť z tej medicíny? Naštudujete si aj takéto veci? Alebo sa úplne spoľahnete na ľudí na placi, ktorí vám povedia, ako sa postaviť, čo zobrať do ruky? Robil som to. Mám záujem celkovo o vedu a o takéto veci a keď som mal nejaké výrazy alebo diagnózy alebo zákroky, ktoré tam museli odznieť, tak pozrel som si aj videá na YouTube niektorých, že ako to vlastne vyzerá. Môj najlepší kamarát je lekár a on mi aj hovorí o týchto veciach, takže mňa to fascinuje a chcel som mať o tom aspoň nejaký taký prehľad. Ja
Potrebujem si jednu vec ujasniť, pretože keď som sa pripravoval na rozhovor, objavil som zaujímavú informáciu na českých weboch. Paradoxne o vás píšu ako o maďarskom hercovi zo Slovenska. Ako je to s tou maďarčinou? Už mám naštudované, že ste zo Štúrova. Áno. Tak moja materinská reč je maďarčina. Doma sme sa vždy rozprávali po maďarsky. S mamou sa stále rozprávam po maďarsky. Ale študovali ste v slovenčine, vešem. Nechceli ste ísť smerom do Tálii? To sú celkom úspešné divadlá s veľkým fanušikovským pozadím. Nemal som nejaké konkrétne vysnívané divadlo. Bol som skôr nastavený tak, že budem otvorený príležitostiam, ak prídu. A tá príležitosť po ukončení štúdia prišla zo Žiliny. Zaujímavý príbeh. Maďarský herec zo Štúrova po slovenskom štúdiu skončí v Žiline. Áno, ale ten súbor tam bol a v podstate aj je taký medzinárodný. Mal som tam chorvátsku kolegyňu Tajnu Peršič napríklad, takže nebolo to také niečo, čo by nejak bol nejakým veľkým faktorom, či som Maďar alebo nie. Dobre, David, posledná otázka. Aspoň nám naznačte, nepokazí sa nám ten Srnčík v seriáli? Ostane takouto pozitívnejšou postavou? Ostane takou vyoblenou postavou, by som povedal. Čiže si príde na svoje každý. Aj ten, čo ho každý nemá rád, aj tí ostatní. Áno, ďakujeme za návštevu v štúdiu. Ďakujem. Držíme palce, lebo máte fajný rok. Ďakujeme veľmi pekne a vysledujte nemocnicu.